V dnešnej časti Janovič podcastu uvidíte. 20 rokov som robil s drahými kovmi. Musíš ísť s pokorou so všetkým a byť ako tým ľudí. Bo dneska ľudia robia chyby. Gypsy Nicole, Igor Kmeťo, Tomáš Botlo. Ja neviem bývať v 3 domoch. Biznis chceš posúvať a prídeš doma a doma ťa čaká dačo. Musíš mať doma kľud. Vieš čo, moja dcéra sa volá síce. Nepríjemný človek, ti tam zakričí dačo. Je to už také trošku... oslovujú ma politické strany. Cieľ pomôcť hlavne chudobným ľuďom. Takže ja som ešte tá stará škola. Áno, navrhujeme šperky, robím aj na zákazky. Takže zdravím vás, priatelia. Opäť sme tu na našom YouTube kanáli Janovič Podcast. Máme tu špeciálneho hostia, pán Sisi Gold Lux, prvý rómsky zlatník na Slovensku. Takže ja ťa zdravím, Rudy. Ďakujem, že si s tebou môžem aj potýkať, že sme tu. A tento podcast bude hlavne o tebe, ako podnikáš a ako už lietaš v tom veľmi dlho proste a si môj veľký idol. Takže keď si mi ty včera zavolal, automaticky som prijal pozvanie bez provízie, že prídem ku tebe a ťa podporím v tom, čo robíš. To si vážim veľmi pekne. Lebo si mladý a si príkladom, či majoritu, či pre rómsku kultúru, že na Slovensku sa dá podnikať a s touto tematikou, čo si vymyslel Harry Potter, ako dole klobúk. Ďakujem veľmi pekne. Takže ti to hovorím zo srdca. Takže, a my sa poznáme dlhšie, neviem, 2 roky sa asi poznáme. Tak. 2 roky sa, Rolo, poznáme. Mňa dal kontakt na teba, bo ja som ťa chcel zamestnať v zahraničí, keď sa pamätáš. Pamätám si na tom veľmi. Chcel som ti dať takú vyššiu pozíciu, aj vyšší plat, lebo som hľadal človeka, ktorý perfekt rozpráva anglicky a nemecky a hlavne, že píše, komunikuje. A som sa milo prekvapil, ty si ten flek odmietol. Takže ja som vtedy už videl v tebe obchodného ducha, preto som aj išiel za tebou na to stretnutie, som ťa chcel zamestnať. A ty si mi vtedy povedal, že máš iné ciele v živote a že chceš samostatne podnikať, takže sme sa rozišli v dobrom a teraz sme sa po tých 2 rokoch zastretli. Presne tak. Preto som aj prišiel kvôli tomu ku tebe, lebo si veľkým príkladom, lebo si to vymyslel a dal si to dobre. Hej. Tak ja ďakujem veľmi pekne aj za tú pochvalu a určite ma toto bude motivovať ďalej. Ďakujem veľmi pekne. A môjim zámerom, že tvoje návštevy tu u mňa je, aby si povedal ľuďom niečo o sebe, ako si začal a ako pôjdeš ďalej, hej. Tak keby si mohol začať napríklad školou, alebo tak, ako si sa dostal ku tomu remeslu, že zlatník. Vieš čo, ja veľmi o sebe nerád rozprávam. Ti poviem, zo srdca nerád rozprávam o sebe, ale vieš čo, raz rodičia mi povedali, hlavne môj otec, že v živote to dosiahni, že pri okrúhlom stole nie ty sám o sebe rozprávaj, ale dosiahni to, aby ľudia začali o tebe rozprávať. Tak. Takže veľmi nerád o sebe, celý život som robil, 20 rokov som robil s drahými kovmi a chcel som robiť dačo iné. Chápeš, v živote a pred 20 rokmi my sme mali trošku ťažšie podnikanie, ako máte vy teraz. Hej. My sme si museli všetko sami vybehať. Vy teraz tu máte ľahšie, ako kapitál máte ťažšie zohnať, ako my sme mali pred 20 rokmi. Tam kapitálu si sa skôr dostal. Teraz je to trošku ťažšie, máme vojnu na Ukrajine, je to kríza, je strašná vysoká inflácia, takže teraz vy to máte ťažšie s kapitálom, ale ste vo veľkej výhode v pluse s tým, že máme tu sociálne siete, čo keď si dáš statistiku, tak sociálne siete viac dosahujú, majú väčší dosah ako hoci ktoré médiá. Presne tak. Takže my sme v tej ére nemali takéto výhody, jak vy teraz máte.
Tak ti poviem príklad. Pred 20 rokmi, keď som išiel na dovolenku, vedeli to pár okruh ľudí, s ktorými som bol v styku. Presne. Teraz, keď odídeš na dovolenku, dáš fotky a vie to celá dedina, že si bol na dovolenke. Takže my sme nemali taký dosah. A vieš, dneska, keď nastavíš dobre ten marketing na sociálnych sieťach, tak máš veľký priestor na to, aby si dačo dosiahol. Máme tu sociálne siete, čo keď si dáš statistiku, tak sociálne siete viac dosahujú, majú väčší dosah ako hoci ktoré médiá. Presne tak. Takže my sme v tej ére nemali takéto výhody, jak vy teraz máte. Tak ti poviem príklad. Pred 20 rokmi, keď som išiel na dovolenku, vedeli to pár okruh ľudí, s ktorými som bol v styku. Presne. Teraz, keď odídeš na dovolenku, dáš fotky a vie to celá dedina, že si bol na dovolenke. Takže my sme nemali taký dosah. A vieš, dneska, keď nastavíš dobre ten marketing na sociálnych sieťach, tak máš veľký priestor na to, aby si dačo dosiahol. Takže ja si pamätám v roku 2024, jak sme sa stretli prvýkrát, to som bol ešte mladší, nevedel som až tak toľko o tom biznise, ale mal som toho ducha v sebe. A ja som sa pýtal na ten úspech. Pamätám sa, si mi dal košom, si neprijal zamestnať. A dosť vysoká, ešte raz to hovorím, dosť vysoká suma bola ten plat za tú pozíciu, si to odmietol. Vieš čo, úspechy, že ti poviem 3 body úspechu podnikania, že v podnikaní ty si mladý, 25 ročný, ja som v tej ére začínal podnikať, čo máš 4 rokov. Ja mám teraz 44, takže v tých časoch som začínal podnikať. Ja som ti vtedy, keď som pamätáš, v reštaurácii sme sedeli, ja som ti vymenoval 4 body, keď tieto body musíš 100% splňať a keď tieto splníš, tak v podnikaní môžeš byť úspešný. Prvý bod som ti hovoril, ty nemôžeš viac minúť, čo zarobíš. Presne. Lebo keď prevádzkové peniaze minieš, tam skrachneš. Presne. Druhá vec je, musíš mať u sebe veľkú pokoru. Tvojich zamestnancov, čo tu zamestnávaš, musíte byť ako tím, ako rodina. Presne tak. A ty, ak sa chováš ľuďom, to si zapamätaj, Rolo, stále to sa ti v živote vráti. Presne. Ty, ak sa správaš k ľuďom, to je tak nastavené, to sa v živote vráti. Musíš ísť s pokorou so všetkým a byť ako tým ľudí, čo tu máš okolo seba, so zamestnancami. A tretia vec je taká, že ten tretí bod je to, že musí sa, čo som ti povedal ja, prvé moje začiatky boli také, že ja som non-stop nebol doma. Ja som sa nevenoval rodine, ale som bol uliek. Mám to teraz tiež také. To isté máš. Hej. Non-stop, lebo som ti povedal, keď sa budeš o to starať, biznis tedy bude 100%. Áno. Bo dneska ľudia robia chyby a musíš ty sa tomu venovať a ten biznis, ten systém, tie mantinely chytíš. Čo zle komunikuje zákazník, kade čo striha so zákazníkom. Ďalšia vec, systém musíš a potom ty už si v tom doma, v tom biznise a už vieš tie chyby v tom biznise. Potom, keď v druhom meste to otvoríš, čo ti prajem z čistého srdca, že otvor, lebo táto tematika je veľmi dobrá. Bol by som veľmi rád to dostať do druhých miest a urobiť z toho francízu, čo kvôli tomu si ma raz zavolal na tom pohovore, jak sme sa prvýkrát stretli. Áno. Ty si mal na nápad takú francízu spraviť, nebudem to spomínať, hej. Áno. Ale tam to bol, vidíš, taký nápad. Tam už prišla moja inšpirácia, že som práve sadol dole s takým človekom, čo málo kto môže, alebo si to dovolí. Alebo ani nemajú na to kúraž. No ale tie začiatky, tak ti poviem, tie začiatky sú ťažké, aby si ten kapitál pozbieral. Presne tak. Takže začiatky ja ti prajem, aby si išiel do ďalších miestach, otvárať ďalšie kaderníctva. Túto tematiku ponechaj, lebo táto tematika je vynikajúca. Ešte to tu nie je na Slovensku, si medzi prvými. Len tú tematiku si zmeň, napríklad daj si tam, tu je Harry Potter, ideš do druhej kaderníctva, ideš do druhého otvora, tam si daj napríklad Batmana. Presne. Takže... Presne. Tak určite to zoberiem do úvahy, keď pôjdem ďalej. Bez takých veciach sa ani nemôžem určite pohnúť. Lebo už keď raz si myslím, že idem vo jednej veci, tak mám v tom pokračovať. Tak. Presne tak. Nemôže byť ani zlatník zo dňa na deň predávač oblekov, nie? No, Také dačo. Chcel by som sa opýtať ešte,
na jednu vec, ktorú som registroval, a to je politika, čo som pozeral na Áno. Facebooku. Ešte veľa ľudí mi to dáva tú otázku. Sa s tým každodenne skoro stretávam. Uh-huh. Áno, teraz posledné asi 2-3 mesiace sa pohybujem s politikmi, ale to sú dva rozdielne veci, Rolo. Uh-huh. Že sa stretávam s politikmi, to neznamená to, že už vstupujem do politiky. Aha. Takže zatiaľ politika je... Ešte človek má stále nejaké ciele. Uh-huh. Vieš, dostaneš také, že ísť do tej politiky, pomôcť tým ľuďom, robiť tu nejaké iné zmeny, ale zatiaľ nie, rodina, manželka to nechce, vieš, že si, veľa známy mi to aj hovorí, že či si chcem ísť nepríjemniť život, lebo politika ti nepríjemní život. Uh-huh. A to je ten dôvod, že festivály a tak, že už častejšie ťa tam nevidíme, alebo... Vieš čo, tie festivály, teraz som mal ísť na 2 festivály, čo som nemohol ísť, lebo som bol odcestovaný v zahraničí a druhý festival kvôli vysokým teplotám. Som nešiel. Jasne. A festivály, vieš čo, Košický festival si asi nenechám uísť. Určite. Pozdravujeme Roba. Robo, čau. To je 18.7. Je to dobrý môj kamarát, čo to organizuje. Je to úspešný podnikateľ. Takže keď časovo aj to nesľubujem, som tam pozvaný, takže neviem, či to časovo dám. Uh-huh. Takže... Tak ti budem robiť ochránku, lebo ja to Okay. tiež budem. OK. O obraze. Si zaregistroval. Som zaregistroval, lebo ja si musím toho človeka preštudovať, či sem príde. Aha. A čo je najznámejšie, čo mám aj od známych, že som počul, že ako Sissy Gold Lux vytvoril jeden špeciálny obraz. Mohol by si nám niečo o tom povedať? Poviem ti o tom, áno, bol to veľmi úspešný projekt. Robil som to s majoritou, s jedným maliarom nemenovaným. Bol to spoločný projekt, bol to zlatý obraz. Uh-huh. Tam výstava nám trvala 3 mesiace v Rodošte, v Košiciach, je to veľmi významné múzeum. Uh-huh. Tam nám schválila komisia, aj pán riaditeľ nám schválil tú výstavu 3 mesiace. Wow. Takže bolo pre mňa to veľký úspech, to bol naozajstný zlatý obraz. Ja som tam ručil môj certifikát o pravosti zlate. Wow. Takže ja som tam zaregistroval bývalého prezidenta Schustera a ten zlatý obraz. Áno, vieš čo, boli tam významné osobnosti na tej výstave 3 mesiace. Áno, bol tam aj bývalý pán prezident Schuster a viac významných osobností. Mne tá výstava, ten zlatý obraz zvýšil dôveru. Hlavne v majorite. Hej. Bol to veľmi úspešný projekt. Takže to bol taký prelom. Prelom na Slovensku, áno. Ja som ešte v tom roku 2019 a 2020 registroval, že už si išiel do štátov a proste ďalky, aby tvoj biznis bol úspešný. Videl som tam na videách, ktoré malo neskutočné virálne lajky a zdieľania Tomáš Botlo, Gypsy Nicole, Gypsy Chave a tak ďalej. Mohol by si mi niečo o tom povedať, lebo ja fakt chcem túto cestu nasledovať. Vieš čo, áno, 2018 asi bolo prvé live s Tomášom Botlom, 2019. Áno, budem tebe úprimný, áno, v tej ére som v 4 štátoch som prevádzkoval, som mal sklady a v 4 štátoch som prevádzkoval e-shopy. Wow. A ti poviem tak, že aj ty to vieš dokázať, len ja som to naraz nedal ani ja. Takže to počasie, aj tu máš toto kaderníctvo, vieš aj ty sa posúvať. Hej. Napríklad teraz si Prešovák, otvoríš Košice, otvoríš Poprade. A idem ďalej. Ideš ďalej, vieš to dať. Len musíš ísť na to a venovať veľa energie, musí sa tomu venovať. Od rána do večera musíš mať cieľ, že chcem. Tak chcel by som vám povedať ľudia, že doklad o originalite nemôže vydať hocikto. A toto je správa odo mňa pre hejterov, hej. Na zlatý obraz. Čítam. Na ten zlatý obraz, fakt, taký doklad vám nevydá hocikto. Chápete ma? My nie sme šalení ľudia, že sa pustíme do niečoho, dáme do toho veľké peniaze len kvôli takému papieru, ktorý by nás mohol viacej ešte pokaziť. Ale vieš, ja som na tej výstave, nechcem menovať tých ľudí, ja som tam mal významných osobností zo Slovenska na tej výstave. Takže Aj novinári. aj novinárov som mal na tej výstave a tá výstava mi donesla mi to zvyšilo dôveru. Hej. Lebo budem tebe úprimný, veľa ľuďom z majority rómsky zlatník, aký to je rómsky zlatník, takže s tým úspechom v 2024 som si zvyšil dôveru u ľudí aj u Ale určite ťa to aj posúvalo. posúvalo a
ti hovorím, najväčšie úspechy boli 2019-2018, keď u mňa chodili tie kapely. Gypsy Nicole, Igor Kmeťo, Tomáš Botlo. To mali veľmi vysoké videnie. Napríklad Igora Kmeťova v 2020 a 2019 bol, to malo neviem kde, 400,000 videnie sme mali. Čo som si viacej ešte teraz registroval o tebe, že na Instagrame, že robíš viacej také videá aj na Facebooku. Povedz mi niečo aj o tých číslach. Vieš čo, na Instagrame mám videjka niektoré, čo dosahujú aj 300,000 videnia. Ale vieš čo, ti poviem tak, že dneska bohužiaľ žijeme v takej dobe, že profesionálne video na sociálnych sieťach nikto nechce pozerať. Presne tak. Málo ľudí ti to pozerá. Už profesionality, vidíš, dneska už politika sa robí na sociálnych sieťach. Keď sa robí show, tak máš veľké čísla videnia, máš lajky, máš hejterov. Presne. Ako jeden čas moja manželka nič nerobí do rana, len máš hejterov. A blokujeme. Ako mne to nerobí nič, lebo ja som si vedomý, že mňa to posúva, ale manželke napríklad to vadí. Ona, urobím liveko alebo videjko a ti poviem tak, že ja prídem domov, ja si to videjko pozriem a ja sa, Rolo, normálne ja smejem na tom videjku. Že čo ja zo seba robím. Chápeš, ale to ti hovorím teraz úprimne. Jasne. Ja sa normálne smejem, že ja som to, vieš, lebo ja veľa influencerov, aj známych ľudí na Slovensku, ja strašne veľa ľudí poznám. Ja tých ľudí poznám. A keď sa s nimi stretnem v osobnom živote, tí ľudia sú iní, ako sa prezentujú na sociálnych sieťach. Presne tak. Ale dneska každému ide o čísla a chce sa zviditeľniť. Presne tak. A pred 20 rokmi bolo to nemožné. Nemožné. V každom biznise je dôležitý vstup. V každom podnikaní je najdôležitejší podľa mňa vstup. Keď máš tam malý obchod či veľký obchod, nákup, predaj. Vstup musíš hľadať v zahraničí, v tretích krajinách. Stále musíš rozmýšľať na tom, že toto je rajec, musím kúpiť ináč, jak tí druhí. Toto je rajec, dajme vonku, aby som nerobil pre rajec reklamu. Takže dajme len vodu. Tú vodu, keď ty ju nedobre kúpiš tú vodu, tebe biznis do pol roka skrachne. Takže musíš hľadať vstupy, napríklad tretie krajiny. Ja mám pobehané tretie krajiny, mám pobehaných tretie krajiny a tam ti vzniká už ako clo, DPH a tuzemsko. Je to tretia krajina, je tu už mimo Európskej únie, ale musíš si tieto cesty vybehať. A sociálne siete sú dneska také, že keď na to tú vodu dobrý marketing nastavíš, tak pred 20 rokmi bolo nereálne. Tam si musel všetko fyzicky, ľudia museli prísť fyzicky. Nemohol si taký marketing nastaviť, neboli sociálne siete, že teraz tisíce ľudí ti ten marketing a keď ešte urobíš show, že urobíš kvázi z tej vody alebo zo seba blbca, tak ti to pozrie za 3 dní tisíce ľudí, že tá voda je a tá tvoja firma tú vodu predáva. Presne tak, preto ja si myslím, že dobrá reklama ide ďalej, ale zlá ešte. Dneska zlá reklama je dobrá. Najlepšia, ti poviem, Rolo, tak. Keď mňa si pozrie takto, ja tam mám len zlé. A ľudia smejú zlé z reklam. Ale dneska je o tom je... O tom je a kvôli hejterom rastieme, takže vám aj tým pádom ďakujem. A už chcem odkázať hejterom, že už dneska manželka ich nebude blokovať. Nebude ich blokovať. Lebo by som mal ešte viac videnia, aj na Facebooku mám tam videjka, čo dosahujú 200,000 videnia. Wow. Takže Instagram tam mám 300,000 videnia a teraz je dobre tie sociálne siete, že mňa keď som začínal sociálne siete 2018, 2017, 2019, asi vieš aj ty, Rolo, tedy v tej ére sociálne siete blokovali. Presne tak. Teraz je to tak už vyšperkované, že už neblokujú. V tej ére, keď ja som o veľa ľudí prišiel, silné sociálne siete, ktoré mi v 2022 mi chytili a všetci blokovali. Všetko kde som dlhé roky do toho dal energiu, mal som 60,000 sledovanosti, napríklad jeden Facebook, druhý Facebook 20,000. Z jedného dňa mi to všetko zablokovali. Teraz už je aj tá umelá inteligencia si im nedovolí. Teraz to už je tak, že teraz už tie sociálne siete nezvyknú blokovať. Nezvyknú. Musia mať na to veľmi dobrý dôvod, aby ťa blokovali. To zachytilo, že robíš niečo zlé. Čo by som sa chcel ešte opýtať, čo máme tu pár otázky na teba, čo mne poslali osobne, že ako pôjdeš pokračovať ďalej? Vieš čo, teraz toľko aktivity nemám, jak som mal dať v minulosti, ale stále 80% viac fungujem v zahraničí ako doma. Vieš čo, teraz som sa začal viac venovať rodine, či poviem pravdu. Viac venovať rodine, manželke, deťom. Takže viac sa venujem rodine. To je hlavné, rodine. A
jednu vec si musíš zapamätať, Rolo, keď budeš úspešný v číslach, budúcnosti, čo ti prajem, lebo máš na to obchodného ducha, Ďakujem. musíš si uvedomiť, že my sme tu na dovolenke. Presne tak. A musíš si aj to uvedomiť, že ja som si to už uvedomil. Ja neviem bývať v 3 domoch. Mhm. Vieš bývať v jednom dome. Hej. Auta mám vyskúšané, nevieš chodiť len na jednom aute. Presne. Ostatné veci sú ti len starosti. Mhm. Ver mi. A to je veľmi inšpiratívne toto. Ver mi a potom toto si musíš uvedomiť, keď budeš robiť s väčšími číslami, bo čísla sú, to je manipulátor. Mhm. A potom si musíš aj to v živote uvedomiť, že my sme tu na dovolenke, ako hovorím, a ostatné veci sú ti len starosti. Ver mi, to sú len starosti. Aj tak ty nevieš bývať len v jednom dome. Ja neviem ísť do druhého domu bývať. Ďalšia otázka, ktorú máme od tvojich fanúšikov, že... Takže ty si až tak išiel do hĺbky, Až tak som že išiel si mojich hejterov pozrel. Nie je to, ale takých ľudí, čo o tebe nevedia, ale sú tvoji fanúšikovia, hej? Tak chceli by vedieť ďalšiu otázku. Je niekto, ktorému by si poďakoval za dnešok, kde si teraz? Tak to je dosť taká otázka. Vieš čo? Áno, v rodine. To je najdôležitejšie dneska. Rodina. Presne tak, lebo rodina posúva toho človeka. Musíš mať doma, v základe mať doma byť poriadok. Uh-huh. To je veľký úspech v podnikaní. Aby si mal doma poriadok. Presne. Lebo vieš, ty prídeš z práce alebo beháš, biznis chceš posúvať a prídeš doma a doma ťa čaká dačo. Musíš mať doma kľud, dobre vzťah s manželkou, s deťmi. Dobre, mať systém nastavený musíš mať. To je, aj to robí veľkú rolu. Ďalšia vec, ktorú by som sa chcel opýtať je, to meno Sissy Gold Lux. Ako to vzniklo? Vieš čo, ja som biznis, a to asi aj ty vieš, keď stávaš, niečo rozmýšľaš, nevieš večer spať, telku prepínaš. Presne tak. Stále rozmýšľaš, jak to urobiť lepšie, jak produkovať, vytvárať hodnoty. Vieš čo, moja dcéra sa volá Sissy. Si predstav, moja dcéra sa volá Sissy. Ona je aj veľmi známa, keď ti môžem povedať. Je už na taký level známosti, že sa s ňou aj ľudia fotia. Čo vidím na storky, čo ľudia dávajú a tak ďalej, že ju označujú. Vieš čo, už dakedy si hovorím, že svoje ambície nedám na bok, ale trošku dávam teraz trošku pauzy, asi aj tie festivály, preto som už lebo už manželke to trošku dakedy, už nás zastavujú ľudia. Si predstav, že nás zastavujú ľudia. Je to aj také nepríjemné. Je to dakedy nepríjemné, takedy ťa zastaví aj nepríjemný človek, ti tam zakričí, čo je to už také trošku, ti poviem úprimne, dakedy keď sme išli, kde si išiel na obyčajný nákup, tak manželke bolo jedno, rýchlo sa obrať. Teraz už není jedno, čo si zoberie, lebo nás ľudia zastavujú a... Presne, výzor robí veľa. Výzor a je to tak. Takže ja, ako je môj názor, ja som hrdý na teba, Rudy, že máme rómskeho zlatníka, ktorý je vyštudovaný. Rolo, ďakujem ti. ja Ďakujem naozaj môžem byť hrdý, lebo ja akože podporujem aj tú našu rómskú komunitu a taký ako si ty, ktorého vidíme na zabavách normálne, zavolaj si človeka ako si ty, pred 500, 300, 400 ľuďmi. Si niekto. Ďakujem ti, Rolo. A ja som ešte preto prijal aj tvoje pozvanie do podcastu, lebo ty, chcem ukázať, že ty sú tu mladí, hlavne toto je, že ty si mladý. Že mladí Romovia sú podnikatelia, ktorí tu vytvárajú hodnoty v tomto štáte. Ty vytváraš už hodnoty, ty zamestnávaš ľudí. Chcel by si aj vstúpiť do politiky? Vieš čo, ja som vedel, jak som sem ku tebe prichádzal, že prídu aj nepríjemné otázky. Ja som s tým počítal, že prídu nepríjemné otázky. Vieš čo, nechcem ísť do politiky, manželka to nechce, oslovujú ma politické strany, ale manželka rodina to nechce. Dostal som aj dobré ponuky, ale kvôli tomu by som išiel len do politiky, mal som tie ambície, lebo dneska veľa Rómovia na Slovensku podnikajú, aj pracujú. Presne. A bohužiaľ sú neviditeľní, lebo veľa Rómovia pracujú napríklad na diaľniciach a tento štát, Rolo, budujú. Budujú, stávajú, len sú bohužiaľ neviditeľní a bohužiaľ sa o nich nerozpráva. Veľa podnikatelia tu na Slovensku pracujú a fungujú, vytvárajú hodnoty.
Takže chcel som vstúpať, ale už nemám asi tie ambície. Čo ja cítim ako podnikateľ, ako to vnímam, hej, som ešte mladý, začínam, hej, nerobím zo seba nejako posa alebo tak niečo, ale je to tak, že my Rómovia, keď podnikáme, tak je ťažké sa presadiť ku majorite. Je veľmi ťažké a preto obdivujem, že si to ty dokázal. Ďakujem ti, Rolo, ale ja čo mám informácie, že ku tebe sa 80% chodí majorita strihať. Áno, Takže, áno. Musel som to... lebo ja som videl aj fotky na sociálnych sieťach, že si dával dačo na sociálne siete. Tu, ako vidím, 80% viac z majority sa chodí strihať. Áno, tak chodí tu aj umelecká škola. Mhm. A oni už sami za mnou začali chodiť, fotiť sa so mnou, tu si robiť fotky a už chcú inšpirovať druhých, ktorí sa teraz učia strihať a podnikať, že nájdu takou cestou, ako som išiel ja. Aj. Začiatky nemá Je to každý. skvelá tematika, to Harry Potter, to si dal 100%. Ďakujem. Ale ako aj ja vidím, že aj teba naštevujú politici, Áno. takže tu kadenistu navštívili, nebudem ich menovať, Hej. ale ťa navštívili už aj politici. Stihli ťa navštívajú aj politici. Stihli. A to si vážim veľmi pekne, lebo vieš, málo koho si všimnú takí ľudia. Vieš to veľmi dobre. No hej. Málo. A ja si to vážim. Ani som nečakal, že to bude mať taký rozbeh. Vieš čo, keď ja som začínal, pamätáš si na tú krásnu babu, keď ja som začínal robiť prvé videjka, ja som mal hneď prvé video asi 150,000 videnie. A to bolo v tej dobe, to bolo wow. Ani ja som nečakal. presne tak. A pozaj o tomto kaderníctve. Ani ty sám hovoríš, si nečakal, lebo si dal dobrú tematiku. Tak mám už vyše... Wow. Ide to hore, proste TikTok som rozbil, Facebook za pár dní, ako sa hovorí. Rád by som sa ťa ešte opýtal, ešte také 3 posledné otázočky. Hej, Pýtaj sa, Robo. Aj keď podnikáš, si na vysokej nohe, si vzor pre druhých. Keby si teraz vyhral 1 000 000 eur, čo by si s nimi spravil? By som rozdal, by som dal chudobe. Preto som mal ambície ísť do politiky. Prvá vec, pomoc chudobe, lebo dneska na Slovensku 1 000 000 ľudí žije po kraji chudoby. Presne. A to je majorita aj minorita? To je majorita aj naša majorita aj Rómovia. 5,5 milióna sme a z toho 1 000 000 ľudí žije na pokraji chudoby, majorita aj Rómovia. A vieš, ja ako človek máš také ciele ľuďom pomáhať, mal som cieľ pomôcť hlavne chudobným ľuďom. Uh-huh. A druhý bod som mal taký, že pomôcť takým mladým podnikateľom, jak si ty. Ďakujem. Verím, vy potrebujete ty by si potreboval ďalšiu podporu na to, aby si vedeli ísť ďalej. Uh-huh. Lebo ty už obchodného ducha máš, ty už zamestnávaš ľudí, ty si už preverený a dať ti ďalšiu podporu a to by ti veľmi pomohlo, keby ti teraz štát dal ďalšiu, napríklad len 10% by som ti dal. Toľko, že čo toto celé zariadiť a postaviť to na novo, že ďalšie kaderníctvo v druhom meste a keby som ti len 10% pomohol, tak... Takže, určite by som bol na inde, kde som teraz. Tak. Ale vieš čo, tá politika je taká, že nechcem ísť do veľkej politiky, mal som také ambície, ale asi nepôjdem. Uh-huh. Nepôjdem, Rolo, lebo veľmi špinavé je na Slovensku politika. Presne tak. A vidíš, krajinu máme rozdelenú. Či majorita, či nemajorita, krajina je rozdelená. No hej, radšej tu prídu ešte iní presťahovalci a s tými budú spokojní, chápeš? Tak politika, celosvetová politika je rozdelená. Hej. Celá národ, Slovensko je rozdelené. Rolo, ktorí ľudia ma poznajú, aj ty si ma spoznal, my sa poznáme 2 roky a máme spoločných priateľov. Vieš, dobre, aj sme sa stretli na pár akciách. Toto je... A videl si sám, že ja nemám problém rozprávať s každým. Ja mám v sebe pokoru a ty v živote musíš mať, a potom ti to aj šťastie príde. Presne. Takže musíš mať sebe, a ja sa každým bavím. Mňa peniaze alebo čísla, ja nerád používam peniaze, slovo čísla, mňa čísla nezmenili. A tak ti poviem, keby som bol až tak na čísla, tak som aktívny stále, idem. Teraz trošku pauzy a zase potom... A zase znovu. A potom pre deti chcem takú budúcnosť, či to majú oni v sebe.
Koľko máš ročné deti, koľko už si s manželkou napríklad? A to nie je až taká nepríjemná otázka. No tak tu... Vieš čo, dceru mám 18-ročnú, a sa volá Sisi. Mám syna 21-ročného, on sa volá Richie. A s manželkou sme spolu, si predstav, 25 rokov. No, a je to šťastné manželstvo. 25 rokov sme spolu. Takže... Tak to je iná generácia, lebo aj v dnešnej dobe to Tak- spolu nevydržia. Nevydržia, nie. Ani 2 roky. Nevydržia, no. Takže ja som ešte tá stará škola, Presne tak. takže 25 rokov žijem v manželstve. Dobré slovo, ľudia, je na zlato. Dobré slovo. A chcel by som sa ešte opýtať, kde môžeme si zakúpiť tvoje šperky alebo tvoje zlato? Tam ešte ja svoje aktivity som presunul už viac do zahraničia, 70% fungujem v zahraničí, ale stále vedia u nás objednať. Nájdu nás stále na sociálnych sieťach a tam si vedia objednať, tam je stále prihlásená 24 hodín kolegyňa, ktorá odpíše. Áno, počul som, že aj navrhuješ šperky, aj robíš nejaké kusky na zákazku. Áno, navrhujeme šperky, robím aj na zákazky, všetko cez Messenger, cez sociálne siete. Najlepšie. Najlepšie. Dneska sociálne siete najlepší biznis. dosah. Nemáš nájom, nemáš nepríjemných ľudí, ktorí ti prídu a proste budú šaškovať veľa o vecí, ktorí... A dneska sociálne siete najlepší dosah. Najlepší dosah, presne tak. Takže ja ti, Rolo, chcem prijať do budúcnosti, aby si otvoril ďalšie tieto kaderníctva, aby si sa dostal do iných mestách. Zmeň tematiku, tu máš Harry Potter, tam daj napríklad Batman a ti to prajem, veľmi ti to prajem. Ďakujem veľmi pekne, Rudo, vážim si to a dúfam, že ešte si sadneme dole, aby si ma mohol ešte viacej poučiť o biznise, ako ide ďalej. Dobre, Rolo, není problém, prídem. A napodobne ja tiež ti prajem všetko. Ďakujem. Šťastie sveta, naj sa ti darí tvojej rodine a naj si vždy taký frajer, jak si doteraz. Ďakujem, Rolo. Chcem ešte odkázať divákom, že nemali sme toto dohodnuté. Tieto otázky sme nemali dohodnuté. Presne. Lebo viete, ktorí ľudia ma poznajú, všade meškam. Takže nebol ani čas sa dohodnúť na tie otázky. Takže chcem len toľko povedať diváku, nemali sme dohodnuté tieto otázky. Išli sme plynulo. Ja som prišiel, ja som sadol a išli sme na to. A išli sme na to. Takže, milí priatelia, ďakujeme, že ste pozerali túto našu sériu s pánom Sisi God Lux. Dajte nám like a odber na našom YouTube kanáli Janovič Podcast. A dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. Vieš čo, my sa na nejakých akciách sa 100%. Po lete asi sa dá kde uvidieť. Aj na káve. Aj na káve. Zavoláš a prídem. Čaute, pozdravujem, Sisi God Lux. Majte sa.